meste Dubnica nad Váhom aj v jeho mestskej časti Prejta investujú nemalé finančné prostriedky do dopravy. Tentokrát ide o investíciu takmer 370 000 eur do chodníkov. Jedná sa o naozaj rozsiahle rekonštrukcie v dĺžke niekoľko stoviek metrov chodníkov. Dá sa povedať, že v takmer všetkých lokalitách nášho mesta v mestskej časti Prejta. A tieto chodníky boli vybraté poslancami pri zostavovaní rozpočtu a budú vlastne zrekonštruované v najbližších týždňoch. Do konca tohto roku by mali byť všetky práce finálne dokončené a ako som spomínal, sú v rôznych oblastiach ako na sídlisku Podhájom, tak aj na sídlisku Zatrateov, v mestskej časti Prejta, na centrume 1, na centrume 2. Naozaj sme sa snažili tak, aby v každom jednom volebnom obvode videli občania, že ich zástupcovia volení a reprezentanti sa intenzívne snažia na tejto infraštruktúre usmerňovať tie finančné prostriedky na to, aby sme ich mohli obnovovať. Ten modernizačný dlh, ktorý je v našom meste za ostatné roky nakumulovaný, takže je potrebné ho takto postupne splácať. Ja som rád, že potom, ako sme mohli odstrániť havarijné stavy na objektoch, ktoré si naozaj vyžadovali našu pozornosť, či to bol zatapajúci podchod, alebo to boli podmačané objekty škôl a škôlok, alebo to boli havarijné stavy a hlavne vysoká energetická náročnosť objektov, ktorú sme postupne znižovali. Takže teraz sa môžeme dostať aj na túto infraštruktúru, ako sú chodníky a cesty, a budeme v nasledujúcom období do nich jednak investovať nemalé finančné prostriedky, ale hlavne aj energiu, aby to všetko bolo systematické a perspektívne a pre budúcnosť, aby chodníky na seba nadväzovali, aby prechody prechodcov boli riadne osvetlené, aby boli debarierizované v častiach, kde sa to dá, to budeme robiť vyvýšením prechodov prechodcov do úrovne chodníkov a komunikácie pre peších, tak aby tí, ktorí sa pohybujú pešo a plynule mohli prechádzať tam, kde to možné nie je, budeme zase znižovať chodníky na úroveň komunikácie a takýmto spôsobom sa budeme snažiť debarierizovať a spríjemniť práve tento spôsob mobility po našom meste. Ako druhé v poradí sú samozrejme cyklotrasy, na ktorých taktiež intenzívne pracujeme a tie sú takisto, dá sa povedať, že prioritizované z pohľadu mobility v našom meste. Nasleduje verejná hromadná doprava, rekonštrukcia zástavok a príprava nového grafikonu, ktorý bude lepšie odrážať potreby občanov, tak aby mali vytvorené naozaj alternatívne možnosti v prípade, že sa rozhodnú, že nebudú tak často využívať motorové vozidlo, prípadne nebudú mať osobné motorové vozidlo v rodine a v domácnosti zastúpené v takom počte, ako je tomu v súčasnosti, lebo tento stav je naozaj z dlhodobého hľadiska pre nás neudržateľný a my ako samospráva vnímame intenzívne aj boj s klimatickými zmenami a preto pristupujeme naozaj aj k opatreniam, ktoré možno nemajú takú popularitu v spoločnosti, ale sú pre nás veľmi potrebné a aj zo strednodobého hľadiska už dá sa povedať, že nevyhnutné, a to je práve systém regulácie. Všetky prostriedky, ktoré budú získané z tohto, samozrejme poputujú do ďalších komunikácií, do ďalších chodníkov a ich rekonštrukcie aj výstavby, takže myslím si, že to občania budú aj vidieť, aj cítiť v tom prostredí, že naozaj tie prostriedky sú investované dobre. Finančný objem prostriedkov, ktoré budú teraz poukázané, je viac ako 360 000, myslím, že tá presná čiastka je 368 000 eur a nejaké boli preinvestované už aj počas roku a na konci roka urobíme určite sumár, a koľko bolo investovaných v tomto roku do mobility v našom meste, a tá čiastka bude rádovo v niekoľko stovkách tisíc eur. Bude to riešené systémom zámkovej dlažby alebo takto asfaltu? A snažíme sa centrum ako také primárne budovať zo zámkovej dlažby, aj tam, kde sa nachádzajú komunikácie pre peších, teda chodníky budované z asfaltu. Tento je častokrát rozrušený, pod chodníkmi sa nachádzajú inžinierske siete, ktoré si vyžadujú čas od času nejakú opravu alebo zásah, prípadne modernizáciu. Takže tie asfaltové povrchy to potom veľmi komplikujú a ich následná oprava alebo spätná úprava je spojená s jednak s estetikou, ktorá nie je moc atraktívna. Tie spoje jednoducho sú viditeľné, aj tá farba toho asfaltu je viditeľná, takže tá atraktivita toho prostredia sa tým znižuje, ale zároveň aj nie sú nejaké dlhodobé tie opravy, pretože vnikaním vody a poveternostnými podmienkami do tých štrbín dochádza k rozrušovaniu. Preto sa skôr prikláňame k dlažobným chodníkom, ktoré sú rozoberateľné, a taktiež aj vďaka našim technickým listom, ktoré máme stanovené, tak je stanovený aj skladacký plán, aj typ dlažby, ktorý používame vlastne v celom meste, a tým pádom chceme dosiahnuť unitaritu v tom prostredí a architektonický vzhľad, ktorý je atraktívny a ktorý obyvateľovi, ktorý sa po meste pohybuje, navodzuje dobrý dojem z toho verejného priestoru.